tejto chvíli sa pozrieme do zákulisia BC Prievidza, pretože od začiatku aktuálnej sezóny tu nielen pri senioroch, ale aj pri mládeži pôsobí tréner zručností. No a viac sa dozviete v príspevku Petra Zagibu. Som coach Will Barnes, pochádzam z Tuscaloosa, Alabama v Spojených štátoch amerických. Mám 36 rokov, no a venujem sa rozvoju zručností basketbalistov BC Prievidza a v NBA Prievidza. Mám veľmi rád hráčov v tomto klube. Takisto fanúšikov, majú skvelú kultúru. Prievidza je basketbalové mesto a preto pre mňa bolo ľahké rozhodnutie prísť sem. Moja práca je veľmi unikátna. Myslím si, že veľa ľudí vôbec netuší o tom, čo všetko obnáša a koľko je za tým roboty. Musíte mať určite množstvo vedomostí. Ja osobne, takisto zo svojej hráckej kariéry a stále ešte hrávam, mám obrovské skúsenosti, no a tie dokážem hráčom ukázať priamo na palubovke. Nie som iba teoretik. Hráčov učím základy basketbalu ako streľba, prihrávky, dribling, ale takisto pridávam množstvo toho, ako správne stáť napríklad v rôznych situáciách a veľa učím o mentalite, pretože niektorí basketbalisti nemajú dostatok sebavedomia. Moji hráči nemajú limity v tom, čo môžu dosiahnuť, ale zasa samozrejme nenaučím prasatá lietať. Myslím to s nadsádzkou, každopádne máme tu aj veľmi talentovaných hráčov, aj tých, ktorí možno majú čosi menej talentu, ale o to viac drú. Každopádne v Prievidzi je množstvo skvelých mladých hráčov a tí budú profesionálmi a budú hrať určite aj v národnom tíme. Veľmi rád pracujem aj s deťmi, veď sám mám 8-ročného chlapca, ten hrá basketbal v Nemecku. Tu v Prievidzi sa venujem deťom od 11 rokov naprieč všetkými kategóriami až približne po 17. Najviac práce máme asi s hráčmi 13-14 ročnými, pretože tí hrajú aj medzinárodné turnaje, nedávno vyhrali Dodo Cup. No a musím povedať, že obdivujem ich vášeň pre basketbal. Európske súťaže, samozrejme Euroliga, to je môjim cieľom a ak sa tam dostanem s Prievidzou, tak tu zostanem.